Privítajte nové All Mountain hviezdy lyžiarskych stredísk Black Crow Sato a Sato Birdie. Stačí sa vyviezť na svoj obľúbený svah a nechať sa unášať vlnou radosti z jazdy. Predvídateľnej, stabilnej a pritom živej, no proste takej, ktorá vás posunie ešte bližšie k dokonalej jazde z hrany na hranu. Sato to sú umiernení a slušní súrodenci z rodiny Black Crows, ale ako to u tejto značky býva, ani im nechýba štýl, hravosť a pútavý dizajn. Rovnako milujú carving na upravených svahoch, ako aj voľnosť v teréne vedľa zjazdoviek. Ak si rád z času na čas odskočíš medzi brány, Sato ťa určite nesklame. Vďaka strednej tvrdosti, šírke 88 mm a rádiusu 17 metrov sa prispôsobia tvojmu štýlu. Či s carvingom ešte len začínaš, si pokročilý, alebo si chceš jednoducho oddychnúť od závodných lyží. A čo konštrukcia? Predĺžený klasický camber, jemný rocker na špičke aj pätke, poctivé topoľové jadro vystúžené sklo laminátom a plné sidewally. Výsledkom je plynulé zahájenie oblúka, stabilita v stope a predvídateľné zakončenie. Presne to, čo potrebuješ, či už krotíš tvrdú pistu, alebo si užívaš topiaci sa jarný slaž. Ak ťa modely Sato zaujali na prvý pohľad, vybrať si môžeš z troch dĺžok v dámskom Birdie prevedení od 155 do 167 cm a rovnako z troch dĺžok v pánskom prevedení od 167 do 179 cm. Ako vždy, líšia sa len v dizajne.